Dom kultúry v Radimove sa v sobotu 19. marca stal dejiskom jubilejného 20. ročníka ochutnávky ovocných destilátov. Úlohy organizátora sa opäť zhostili členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov. Tradičné podujatie sa i tohto roku tešilo veľkému záujmu domácich i návštevníkov zo širokého okolia. Kto prišiel, mohol si vybrať z ponuky rekordných 1785 vzoriek od pestovateľov zo Slovenska a Čiech, ako aj z troch vzoriek z Austrálie, Francúzska a Nemecka. Vyše 1700 vzoriek, to sa ešte v histórii stredného Slovenska nestalo. To Radimov je rarita. Už chodím sem najmenej 5 rokov a musím skonštatovať, že naozaj sa kvalita vzoriek zvyšuje. Aj keď sú niektoré vzorky hodnotené nižšími bodami, neznamená to, že sú špatné, pretože už tie tzv. Acetónové, alebo plesnivé, alebo hnilobné už nám vôbec nedávajú. Aj tohtoročná ochutnávka bola dôkazom, že vypáliť sa dá takmer akékoľvek ovocie. Slivovica, marhulovica, hruškovica, ale tiež belovica či oskoruša boli návštevníkmi najžiadanejšie a zároveň najviac zastúpené. Pokiaľ sem prídu ľudia, ktorí chcú porovnávať, že majú naozaj si z čoho vybrať a môžu vybrať i špičkovú kvalitu, môžu vybrať strednú, ale aj tú nižšiu, práve v tom je ten účel toho porovnávania. Ak mám len samé dobré, to sa nedá porovnávať. Ale ak sú rôzne, potom môžem cibriť svoj jazyk, cibriť svoj ňuch, aby som vedel posúdiť kvalitu destilátu aj po stránke vône, aj po stránke chuti. Víťazmi jednotlivých odrôd sa stali vzorky, ktoré získali najvyššie hodnotenie od členov degustačnej komisie. Vyhlásenie výsledkov a odovzdávanie ocenení sa uskutočnilo ako obvykle aj za účasti členov Rádu rytierov destilátov. Šampiónom výstavy sa i tohto roku stala slivovica domáceho pestovateľa. Pochváliť sa ňou môže Ladislav Provazník z Radimova, ktorého víťaznú vzorku hlavná degustačná komisia ohodnotila maximálnym počtom 50 bodov. Musím povedať, že komisia v druhom kole musela urobiť tretie kolo, aby vôbec vyselektovala tohoto šampióna a naozaj bola tvrdá porovnávacia drina, kým sme k tomu dospeli. Už aj to hovorí o tom, že kvalita tých vzoriek nám vzrastá. Ja už som minulý rok dával túto istú slivovicu na výstavu a skončila v Slivovicách na druhom mieste podľa bodového hodnotenia. Bylo ma to prekvapilo, ešte obzvlášť, keď to má také jubilejné výročí. Úspešný pestovateľ prezradil aj to, čo podľa neho robí z bežnej vzorky slivovice tú najlepšiu šampióna výstavy. Tak ja si myslím, že to záleží od hlavne teda zrelé ovoci musí byť, ne polozrelé a nezrelé, nesmí byť hnilé, no a potom aj ten proces pálení. No. V tomto ročníku bolo vyhodnotených a ocenených až 19 vzoriek 9 odrôd. Patrili k nim aj vzorky oskoruše, za ktoré získal titul víťaz odrody i druhé miesto primátor Holíča Zdenko Čambal. Samozrejme, vždy tajné hlasovanie, takže nikdy si nikto nemôže byť istý nejakým dobrým umiestnením, ale priznám sa, išla sem 15-ročná oskorušovica, takže som dúfal, že by sa mala nejak dobre umiestniť. Ano, že vyhraje, to som nedúfal, alebo vôbec netušil, že budeme s týmto destilátom, aj keď je 15-ročný úspešný, lebo keď je zle vypálený, tak môže mať aj 50 rokov a proste stále ostane zlý. Ale táto bola mimoriadne vydarená a tak ma teší, že tá novšia 2004 získala prvé a tá 2002 druhé miesto. Podarilo sa vám na podobných podujatiach získať nejaké ďalšie ocenenie s nejakou inou odrodou, povedzme? Nie, toto je prvýkrát, čo som aj do súťaže išiel a jak novic, ktorý dával svoje vzorky prvýkrát, som milo prekvapený, že sa nám podarilo získať, alebo že sa mi podarilo získať tento pekný zlatý pohár. Pohár a diplom za prvenstvo medzi vzorkami kráľovnej všetkých destilátov, teda slivovice, si odnesol Ľuboš Mikič z Radimova.
Z ďalších záhorákov získal ocenenie za najlepšiu marhuľovicu Ferdinand Tokoš zo Skalice. Najlepšiu višňovicu mal Matúš Masaryk z Radimova. Najlepšou belovicou sa môže pochváliť Radimovčan Jan Lukáč. Pri príležitosti jubilejného ročníka miestna základná organizácia udelila niekoľko mimoriadnych ocenení. Za podporu a spoluprácu na radimovských ochutnávkach odmenila ďakovným listom a reprezentačnou fľašou pálenky predsedu hlavnej degustačnej komisie Juliusa Forshofera, starostu obce Radimov Jána Provazníka a primátora Holíča Zdenka Čambala. Rovnakým ocenením si uctila aj 7 zakladajúcich členov za ich významný prínos a spoluprácu pri organizovaní ochutnávok v Radimove. Ja im prajem, aby vydržali v tom, aj keď si uvedomujem, aká je to nesmierna organizačná práca, sústrediť tie vzorky, roztriediť a pripraviť všetko na to hodnotenie. Okrem bohatej ponuky najrôznejších destilátov sa organizátori postarali aj o občerstvenie a zábavu a nechýbala tombola. Príjemnú atmosféru umocnila svojimi pesničkami ľudová hudba Pláňava.